chi sono? Sì, niente, è fatto da Modlíme sa. poco. Pane, Ty nás živíš a posilňuješ pokrmom svojho slova a nebeskej sviatosti. Daj, nech tak príjmame vznešené dary Tvojho milovaného Syna, aby sme dosiahli večnú účasť na Jeho živote, lebo On žije a kráľuje na vek vekov. Po záverečnom požehnaní si zaspievame a zda najznámejšiu mariánsku pieseň Slovenská celá krásna si Mária. A potom už podľa inštrukcií skupiny otca Jána a našej môžeme prejsť popod miesto zjavenia, tak ako to robia hudníci a pomalinky a naša skupina sa vráti na náš hotel, kde nás čakajú rade. Pán s vami. Za príhovor našej nebeskej Matky, Panny Márie, svätej Bernadety, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom. Celá